Správa objednávok alebo tiež elektronická archivácia obchodných prípadov zabezpečuje aktuálny prehľad rozriešených objednávok, rýchlu orientáciu v už realizovaných objednávkach, pripomenutie dôležitých termínov rezervácií, doplatkov, zasielania pokynov či iných a tiež štatistický prehľad dosiahnutých predajných výsledkov. V prípade potreby je možné v správe objednávok vyhľadať akúkoľvek predchádzajúcu objednávku, či už na žiadosť klienta, alebo pre potreby predajcu pri stotožnení klienta v prípade novej objednávky a podobne. Objednávky je možné filtrovať podľa mena objednávateľa, jeho e-mailovej adresy, názvu zájazdu, rezervačného čísla či turoperátora. Objednávka v štádiu vypracovania zmluvy o obstaraní zájazdu získava automatický stav nová alebo rezervovaná podľa toho, či je obsiahnuté rezervačné číslo. Následne používateľ môže prestaviť stav na rezervácia vypršala, ak doba rezervácie už uplynula, ale hľadá pre klienta inú alternatívu, predaná, ak prebehlo zazmluvnenie a objednávka bola zrealizovaná, prípadne zrušená, ak sa klient odmlčal, respektíve z akéhokoľvek dôvodu nebola objednávka úspešne dopracovaná. Na základe týchto stavov je možné ďalej filtrovať realizované objednávky na rozpracované, predané a zrušené, čo opäť prispieva k lepšej orientácii používateľa v prebiehajúcich obchodných prípadoch a stanovovaní priorít pri predaji vedúcich k jeho zefektívneniu. Archivácia prebieha vždy automaticky, zaznamenaná genéza ponúk a objednávok u konkrétneho klienta dáva používateľovi kompletný obraz o klientovi. Pokiaľ si tohto osobne nepamätá, jednoduchšie ho nasmeruje na novú objednávku a tiež prispieje k profesionalite používateľa s tým, že je v reálnom čase oboznámený s predchádzajúcimi obchodnými prípadmi tohto klienta a klient tým vníma osobitý záujem o jeho osobu. Ak používateľ využíva aj webovú časť systému a má na svojej internetovej stránke vložený klientský vyhľadávač zájazdov, tak v prípade, že klient uskutoční nezáväznú objednávku zájazdu prostredníctvom tohto, správa objednávok v tej istej chvíli zaznamená nový obchodný prípad. Používateľ má tak možnosť bezprostredne reagovať na túto požiadavku doplnením ponuky, prípadne priamo zaslaním zmluvy o obstaraní zájazdu klientovi bez toho, aby vyhľadával zájazd druhýkrát a stotožňoval ho s požiadavkou klienta. Tento postup približujú videá o webových aplikáciách ProfiFrame, ProfiSite alebo ProfiXML.